Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Vy ako policia, orgán činný v trestnom konaní, viete, že sa to... trestné konanie sa nevedie. Tomu už chápem tejto časti. To som povedal už druhýkrát. Áno. Pane, ja mám úplne inú prácu, ako pomáhať ľuďom s nákupom. Teraz si predstavte, že každý, ktorý pôjde nakupovať, si zavolá svojho vlastného policajta, aby mu prišiel a držal tašku. Čiže nie, pane. Nie je to moja právomoc. To som z toho. Dobre. To mi je ľúto. Tak to je všetko teda od vás. Dobre. Ďakujem. Dovidenia. Všetko dobré. A keby sme sa nevideli... Dúfam, že nie. Tak šťastný nový rok. Ešte padol. Ešte tu nič nezačalo a už idú pokoj. Len kvôli tomu, že natáčal. No tak. Nepojde, my ho nedáme. Jožko, nechoď, prosím ťa. To vám to priknásal. Nechoď, nehajte ho. Jožko, nechoď. Čo ho berete? Už ho berú. Svinie, fač. Chodia. Uniformu vyzliec, uniformu. A ešte čo, mladý muž? Nie, koľko máš rokov, že ma ty vyzliekaš z uniformu? Brat môj, koľko máš rokov? Ja ju dám dole veľmi rýchlo. Koľko ty máš rokov, povedz mi. Dosť. Koľko je dosť? No povedz, koľko máš rokov? Ja sa pýtam, koľko máš rokov, že ma vyzliekaš z uniformu. Ja hovorím všeobecne. Ešte raz, koľko máš rokov? Všeobecne. Odpovedaj, prepovedaj na otázku, čo mi dal. Mám vyššie. A nie som sa nimi občiansky povedal policiátovi, čo mi hovorí. Ja mám nežiadať. Oni majú identifikačné číslo. Starý, toto je čo? Hotovo. Meno, priezvisko je kde? Dneska policia nemusí. My to v zákone nemáme. My máme mať iba číslo. Takže čelom zada priamým pochodom vchod. Počúvam. Vieš, prečo si vôbec tu? Áno, máš deti? Ja mám. Ja. A ja? Máš deti? Sú tu viacerí, hovorím. Vieš, za čo tu vôbec si? No za čo? Povedz im to všetkým, čo sú tu s tebou. No za čo si? Povedz, normál, odpovedaj. Za naše deti. Za koho za naše deti? Ja deti mám. Táto vláda smrti s nami. Hulákaš tu na celú ulicu? Ja? Vyzliekaš nás z uniformy a netušíš, prečo si tu? Nemusí mať deti. Ja som novinár, do piči! Kokoti! Kokoti pojebaní! Vy napadáte ľudí bezmôvodne! Bezmôvodne napadáte! Som novinár, kokoti! Pozor, už ho idú zobrať, pozor! Pozrite, čo robia! Čo robíš? Čo robíš? Ja sme nič nerobili!
Však sme nič nerobili, že... Ženu mi zavolajte, vy ma nemôžete legitimovať. Ešte raz, jak násilie. Môžem vedieť, čo hovorí ten pes? Ja mu nerozumiem. Môžem šoférovať. Čo si to dovoluješ, ty? Sopel! Ľudia! Čo robíte? Čo robíte, fašisti? To čo si dovoluješ, ty sopel? Niečo mi povídá obrade vlasti? Nestávaj sa na mňa! Nedostanem infarkt! Ešte na ľudia! Nepozerajte sa! Zrazili ženu k zemi. To je pre nich hrdinovia. Čo je, kurvi? Ukajte, čo robia s kláním Jožkom gestapo! Hnusoby fašistické! Nechytajte sa vám! Tak toto je vrchu! Nie problémy. Žiadne násilie. Čo vás znamená toto? Musí, ja som tak. Čo vás znamená? Ľudia. Čo vás znamená? Slobodní ľudia. Vy ste prisáhli na ústavu! Vy ste prisáhli na ústavu! Vy ste prisáhli na ústavu! Na ústavu. Čo robíte toto? Hej, to čo je? Čo ho bijete? Čo je? Čo robíš? Hej, toto bude! Toto bude vidieť celé Slovensko! Zapamätajte si to! Vy hajzli! Vy hajzli!
Áno. Hej, kľud, kľud, pani. Kľud, dobre, dobre, nechajme to tak. Nechajme to tak. Pani, dobre, stačí, stačí. Hej, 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 prosím vás, stačí, stačí. Pani policajti, dobre, stačí. Pani, pani, v poriadku, stačí. Pani, žiadne násilie, nechceme násilie. Pani, nechceme násilie. Pani, nechceme násilie, kľud. Lebo ma pri tom zákroku vtedy udrel pestru. Dobre, žiadne násilie. Dobre, pani policajti, toto sa tu nemôže diať. Preboha, my sa nedopúšťame žiadneho násilia. Čo vy tu robíte? Telefón. Toho pána. Páni, vy sa do toho nemiešajte, prosím vás. Čo by som sa nemiešala? Prečo to pýta všetky? Do tváre. Ulomil mi. Pán policajt, prečo to pýta? Dobre. Juro, máš telefón? Ja ho mám. Takže, uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokok v parlamente